Na Slovensku máme v rámci krajín V4 najnižšie platy a zároveň u nás rastú najpomalšie. Na mzdy pritom vplýva veľa faktorov, ako sú inflácia, ceny energií či transakčná daň. Ako toto porovnanie vyzerá v číslach, to vám už povie Luboš. Áno, do skupiny štátov V4 okrem nás patria Česko, Maďarsko a Poľsko. Podľa údajov z minulého roka na tom boli najlepšie práve Poliaci, ktorí mali v hrubom priemerne 2104 eur, pričom ich platy počas roka stúpli takmer o 9%. V Česku bola priemerná hrubá mzda necelých 2000 eur s pomalším rastom na úrovni 4%. Maďarské platy rástli najvýraznejšie, o viac ako takmer 10% na aktuálnych 1828 eur. Realitou na Slovensku je priemerná hrubá mzda 1620 eur, ktorá v roku 2025 stúpla len o približne 2%. Pred takými 10 rokmi to pritom všetko vyzeralo inak. V roku 2014 boli krajiny V4 na rovnakej štartovacej čiare. V čistom sme priemerne zarábali 665 eur, Česi o 60 eur viac, Poliaci o pár eur menej a najhoršie na tom boli Maďari, o viac ako 100 menej ako my. Do historického kontextu môžeme povedať, že v roku 2016 Slovensko dosahovalo druhé najvyššie mzdy, pričom teda tá uplynulá dekáda reflektuje diametrálne odlišný vývoj tejto trajektórie. Po 10 rokoch sa Slovensko prepadlo na posledné miesto. V rámci zoskupenia krajín V4 sa bohužiaľ nachádzame na 4. priečke. Svedčí o tom hlavne priemerná hrubá mzda, ktorá za rok 2025 skončila na úrovni 1620 eur. Poliak dostane za tú istú prácu v hrubom o 500 eur viac, Čech o 350 a Maďar je na tom lepšie o 200. To trošku taký nepomer, je to také ťažšie, že pre samého človeka. Potraviny, energetika, hej. Nájom, proste všetko išlo hore. Slovensko zaznamenáva v posledných rokoch stagnáciu produktivity práce. Podľa údajov Národnej banky Slovenska sa naše tempo po roku 2010 spomalilo, zatiaľ čo naši susedia dosahujú výrazné zlepšenie. Je v krajine veľa firiem, ktoré súperia o zamestnancov, vtedy rastú mzdy. Pokiaľ vyschol prílev zahraničných investícií, ako sa to stalo na Slovensku, a ak to podnikateľské prostredie na Slovensku čelí vysokým daniam, tak tu vzniká málo pracovných miest. Podľa analytikov rast platov a ekonomiky blokuje aj vysoké daňovo-odvodové zaťaženie či transakčná daň. A aktuálne si štát z našich nižších platov berie oveľa viac ako u susedov z V4. V konečnom dôsledku si teda slovenský zamestnanec ponechá zo svojej superhrubej mzdy 51%, v prípade Českej republiky to je 55%. V Poľsku je to 57% a naopak v Maďarsku je táto hodnota na úrovni 58%. Som človek z gastra a myslím si, že áno, teraz to vidím trošku, že tie odvody sú veľmi vysoké, čo sa tohto týka, že ja sám, kebyže chcem zamestnať niekoho na trvalý alebo takto, tak si ho neviem dovoliť. Klaudia Malovcová, televízia JO.